Peťo Kotlár, kde si dnes bol? Kde si dnes bol? V Justičnom paláci bolo ďalšie pojednávanie s Čatárom Jurajom Dobrodkom, ktorému hrozí 15 rokov za to, že nechcel nastúpiť do testovania ľudí počas covidu. Dnes z výpovede jeho nadriadeného majora Blaha vyplynulo, že rozkaz, ktorý mal porušiť, mu vydali až deň potom, ako sa to stalo. A Peťo Kotlár, ľudia čakali, že tu budeš, že ako splnomocnenec pre covid konečne niečo urobíte, že zrušíte tie nezmyselné trestné stíhania. Mladý chlapec, otec rodiny, má dostať 15 rokov za to, že sa odmietol podieľať ako vojak na buzerovaní občanov. Druhý fakt, ktorý dnes vyplynul z pojednávania s Čatárom Dobrodkom, bol ten, že major Blaho sa tak zamotal do svojej výpovede, že tam vzniklo podozrenie na zneužitie právomoci verejného činiteľa, keď pôsobil ako nadriadený Čatára Dobrodka. Táto vec bude predmetom právneho posúdenia a ak sa ukáže, že to podozrenie je odôvodnené, bude podané predmetné a kvalifikované trestné oznámenie. Nikto z tých, ktorí šikanovali ľudí kvôli covidu, nemôže ostať v pokoji. Peťo Kotlár, toto mala byť tvoja robota. Toto mala byť tvoja robota. Tak sa prosím ťa, schop a začnite robiť to, čo ste ľuďom slúbili.